Dnes si predvedieme jeden veľmi jednoduchý experiment na doma, ktorý zvládne skutočne každý z vás. Pôjde o faraónové hady. Na experiment budete s pomôcok potrebovať nehorľavú podložku, keramickú alebo železnú misku, prípadne plechovku, zápalky alebo dlhý zapalovač, špajdlu, lyžičky, pipetu a mažiar alebo misku na roztieranie. Z chemikálií budete potrebovať hydrogen uhličitán sodný, alebo inak sodu bikarbonu, popol alebo piesok a glukózu. K tomuto experimentu potrebujete ešte aj etanol, a vzhľadom na to, že ja som len pred začiatím experimentu zistila, že moja fľaša od etanolu je prázdna, tak aj vy sa môžete doma vynájsť a využiť nejaký iný dostupný alkohol, ktorý máte. A ja využijem tento, ktorý je 38%. Pri experimente postupujeme tak, že zmiešame cukor so sodou bikarbonou v pomere 8:1. Takže dáme 8 lyžičiek glukózy a 1 sody bikarbony. Ak máte doma mažier, môžete ho využiť, ale kľudne môžete využiť aj nejakú misku. Najlepšie teda nejaká miska s roztieradlom. Do misky si nasypeme popol. A vytvoríme si vždy malú priehlbinku. Popol si navlhčíme pomocou pipety. No a teraz si nami pripravenú zmes nasypeme do priehlbinky. A opatrne ju zapálime. Čo môžeme pozorovať? Zo začiatku vidíme len plameň horiaceho etanolu a rozpilujúce sa kúsky našej zarobenej zmesi. Po chvíli si už môžeme všimnúť, ako sa zo zmesi ťahá čierny had. Keď sa ho dotkneme, zistíme, že je veľmi krehký a penový. Princípom je, že oheň z popola a liehu zahrieva cukor, ktorý spolu s oxidom uhličitým vytvára penu. Soda bikarbóna sa teplom rozkladá na oxid uhličitý a ďalšie produkty. Vznikajúci oxid vytvára v horiacom cukre pory za vzniku čiernej uhlíkovej peny.